Takže čauti a vítajte u dnešného videa zo Keyboard Escape a neviem prečo tu dali, že event RSVPXP a admin wins. To nechápem. A vidíte, že ja som mal malý, že speed a teraz mám úplne, že dobrý speed. Lebo na tom admin abuse bol admin abuse treadmill, potom ešte keď začal ten admin abuse, tak tam bol, že special treadmill. A potom tam bolo taká jedna vec, že nejaký ten ako keby clown, či čo to bolo. A museli sme zafarbiť tie klávesnice. Ja som bol ten normálny, že som mal toto, aj toto. A on mal čierne. Tak som potom išiel a ja som mal viac než 80%, že to vyhrám a nechápem, ako sa to malo robiť, keď to bolo také sprosté. A aj keby sa mi to podarilo, tak by som za to nič nedostal. No dostal by som za to, ale také blbiny. Takže keď budem 5 minút natáčať, to je za 3 minúty, tak potom sa pôjdem pozrieť, že či mi niekto nedal frienda. Takže dobre. Teraz ideme a nie, že nás to trafí. Lebo a nie, že spadneme. Skoro som to nedal. Toto nechápem, ako mám prejsť, lebo vždy, keď tam idem a mám 200 niečo, tak nedám to vždy. Ale tu mám samé rérky. Jaj. Tu mám samé rérky. Toto môžem všetko rozdávať. Toto skin s Convincom. Takže už mám 3 tie epiky. A včera bol aj jeden secret item, ale ten stal 1 bilión wins. Toľko som ani ja nemal. Tak som si kúpil iba Epic a to bolo všetko. A včera to bolo super, ale včera som aj natáčal video, len som sa nedíval potom na ten čas, koľko som natáčal a som natáčal viac než 15 minút. Tak potom mi to nezobralo. Takže nebude asi video z toho admin abuse. No ja som spravil aj krátke video z admin abuse, ale potom som si išiel zuby umyť, takže iba 3 minútové. Takže neviem. Iba 3 minútové som to spravil, ale dobre. Takže teraz idem do toto. 56. A potrebujem toto. 100 000. 5 000. 2 milióny. 15. Hej. A máte radi túto hru Keyboard Escape? Ak hej, tak dajte mi odber a ak nemáte radi, tak mi dajte like. Takže
skoro som to nedal. Takže. Nejako sa mi to zasekáva, neviem prečo. To si preto, že natáčam. Alebo, neviem. Ale dobrá je táto hra. A povedz, ak máte viac ako... ak máte speed viac ako 1 trilión, tak dajte mi like a kto má menej ako trilión, tak nech mi dá odber. Alebo, no, dobre. A už som spomínal, že v 5 minútach pôjdem sa pozrieť, že či mi niekto nedal frienda, takže idem sa pozrieť. No, čo mi tu nejde? 18 pm. No, idem sa pozrieť. Nothing dusky. To toľko tu mám už friendov. Ale to je zo včerajška. Tak nič. Nikto mi nedal ešte frienda. A neviem, čo by som išiel hrať. Lebo jeden kamoš, on tu mal hrať, som mu aj volal a nič. Neviem, čo idem hrať. Asi toto Weapon Simulator. Alebo ja neviem čo. Nie. Ja viem, čo idem. No, neviem. V tomto som dobrý, inak viete. V tomto som dobrý. Takže... Lebo, no, som v tom dobrý. Mám 194 týchto. A som takýto, ale nechápem. Ostatní sú takí vysokí. A práve, že ja som taký nízky. Čo? Tento... som v rýchy. Lebo henten šampión má 2,9, či idem, koľko to je? Tak radšej idem dať toto. Radšej idem dať camp a toto. Ja som inak v tejto hre dobrý, len až na to, že... až na to, že mám takéto bubiny. Alebo ja už viem, čo pôjdem hrať. A neviem, kde to je. Tak toto ma nebaví, takže idem dať niečo iné, dám Rebirth. A idem hrať niečo iné, toto ma nebaví. No. Nechápem, prečo vždy, keď dám Leave, tak mi to dá naspäť do tej hry. Takže to je riadna sprostosť. Čo mi tu nejde? Ani home mi nejde. Čo chcete hrať Five Nights at Freddy's? Ja idem hrať Five Nights at Freddy's. Tuto som hral kopu tých Five Nights at Freddy's. A neviem, čo mám hrať. Teraz toto idem hrať. A neviem, či to teraz bude Rilka. Nebude to Rilka, ale že či to bude také, ako je to vo Running Disc.
Je dobrý ty jumpscare. To je demo. Tak to potom nebude. Demo není to ono. Demo, to nebude ono. Čo som ja hral včera. No, to presne není ono. Ale môžem to hrať. To aké je? To je riadne dobré. Tak toto idem... To akože... Aha. Takže už hrám. Čo? Tuto sú oni. Toto je Chica z jednotky. Či? Neviem. Freddy z jednotky a Bonnie z jednotky? Či? Neviem. A toto sú už tí noví. Ale štvorku neviem nájsť na Robloxe, takže bude iba jednotka, dvojka. A trojka, no viem trojku nájsť, ale nebude to, že Five Nights at Freddy's 3. To budú iba také jumpscary. To už je 1 hodina a nikto sa nehne. Takže neviem. Ale niečo tu už počujem. Všetci sú na svojom... Kto sa pohol? Kto sa pohol ďalší? Chica. Chica sa pohla. Či? Tuto sú všetci preč. Tu sú všetci preč, len táto zostala. Zostal, Freddy zostal. Tu je Chica, hnusná. A kde je Bonnie? Ježiš, ja som sa zlákol. Tu je Bonnie a tu je Chica. No, sú 2 hodiny. Ježiš. Poď. Tu. Ja tu nemám raketu. A, tu je Chica. Bonnie už ide do ventky. Či to není ventka. Bonnie pôjde takto. Ja som v riti. Tento je tu, len toto potrebujem. Tyho, ja som v riti. Toto potrebujem. Ja som sa zlákol. Kde je Chica? Chica už tu není. Tento zasran tu je. Všetci sú tu, hej. Tuto dám iba asi 1 noc. A ak to nedám, tak končím. Bonnie tu je. A kde je Chica? Freddy tu je. A Chica kde je? Aha, tu je Chica. Tu je Bonnie, tu je Chica a tu je Freddy. Tak to je niečo... Nikto tu není vo ventke. No... Ach. To nedám asi. Takže čaute. Majte sa krásne, ja to už vypínam tiež.